Pôžičky online alebo online úvery sú šikovným spôsobom, ako na svoje produkty lákajú nebankové spoločnosti alebo súkromníci. Samozrejme, všetko má svoju cenu a v tomto prípade je to pohodlie domova a málo starostí s vybavovaním. Za to si ale nebankovky dajú zaplatiť a preto sú takéto pôžičky cez internet drahé a pre niekoho práve týmto výhodné. Pôžičky online sú väčšinou bezúčelové, pre porovnanie viacerých ponúk treba sledovať RPMN, môže sa pohybovať od 35 až do 80 %. Nielen nebankové spoločnosti, ale aj banky ponúkajú online pôžičky. Ak je vám banka ochotná požičať peniaze, mali by ste v prvom rade využiť túto možnosť, pretože pôžička v banke je podstatne lacnejšia ako u nebankovky. Vyžaduje sa od vás väčšinou doklad o výške príjmu, ak si chcete požičať väčšiu sumu peňazí, aj ručenie majetkom alebo ručiteľom. Pôžičky online naberajú čoraz viac na popularite, a to hlavne rozširovaním internetu. Nielen nebankové spoločnosti, ale aj banky presadzujú túto formu poskytovania úverov. Internet je jedným z najrýchlejších odbytných kanálov a preto sú aj pôžičky online najrýchlejšou formou pôžičiek. Medzi rýchle pôžičky online môžeme zaradiť napríklad malú pôžičku od CTLM, Coffee Direct Coffee alebo od cashovky Tellervis. Medzi základné podmienky patrí plnoprávnosť, teda vek od 18 rokov a vyššie a trvalý pobyt v Slovenskej republike.